No a poďme v téme ďalej a pozrieme sa na niektoré tipy, ako sa postaviť k zlepšeniu nášho rodinného rozpočtu. Mnohé domácnosti sa počas posledných 2 mesiacov zadlžili. Požičali si na darčeky, požičali si na lyžovačku, ktorá bola konečne po 2 rokoch bez obmedzení. Viacero pôžičiek sa však dá veľmi efektívne zmanažovať. Stále populárne je spájanie pôžičiek. Prečo to robiť? Refinancovanie úverov môže pomôcť optimalizovať náklady domácnosti, treba si však zvážiť všetky okolnosti. Keď berieme refinančný úver, tak musíme brať do úvahy, že naozaj ide o nový typ úveru a vyplatí sa najmä vtedy, ak nám ponúknú nižšiu úrokovú sadzbu oproti pôvodnému úveru a splatnosť zostane rovnaká alebo kratšia oproti pôvodnému úveru. V takomto prípade sa nám aj zníži mesačná splátka a môže to pomôcť domácemu rozpočtu. Ako si teda ideálne viesť príjmy a výdavky domácnosti? Niekto to robí klasicky, že si sumy zapisuje do zošita. Ale hovorili sme dnes aj o modernejších spôsoboch. Na internete sme našli niekoľko aplikácií, vďaka ktorým si môžete pomerne prehľadne zapisovať svoje výdavky. Pozor, nie všetky aplikácie sú zadarmo. Na našom webe relacia-peniaze.sk nájdete informácie, ktoré sú zadarmo a rovnako jednoduchý návod, ako si zostaviť rodinný rozpočet krok po kroku. Už aj banky nám vedia vďaka svojim službám pomôcť s kontrolovaním našich výdavkov. Bankové účty pomáhajú roztrieďovať naše výdavky a zaradiť ich podľa kategórie. Napríklad, ak mám príjem 15., tak si sledujem od 15. v danom mesiaci až do 15. nasledujúceho mesiaca a viem si sledovať, aké som mala príjmy a viem si sledovať, aké som mala výdavky. Čiže si viem zadefinovať svoje vlastné kategórie. Veľmi dôležité je aj sledovať si minianie, to znamená, viem si pre každú kategóriu zadefinovať vlastný rozpočet a pomocou semafóru vidím, či míňam podľa toho rozpočtu alebo míňam menej, míňam viac. Ak mám danú kategóriu označenú ako zelenú, znamená to, že moje výdavky sú nižšie, ako bol rozpočet pre danú kategóriu. Ak mám oranžovú, znamená to, že sa blížim k danému rozpočtu a v prípade červenej farby pre danú kategóriu, znamená to, že som presiahla tú svoju zadefinovanú hodnotu pre rozpočet a mala by som zvážiť, ako upraviť svoje finančné správanie.